Neradi sa k tomu priznávame, ale občas sa nám stane, že pri nešťastí niekoho skonštatujeme, tak mu treba. Nič iné si nezaslúžil. Myslíme tým obyčajne to, že to bol zlý človek a tak čo iné by si mohol zaslúžiť. Zaujímavé by bolo vedieť, či sme si niekedy povedali aj pri vlastných nešťastiach, že tak mi treba. Nič iné som si nezaslúžil. Predovšetkým pri schvaľovaní zla pre druhých by sme mali byť opatrní. Ježiš sa pýta, myslíte si, že tí 18, čo na nich spadla väža v Siloe a zabila ich, boli väčší viníci ako ostatní obyvatelia Jeruzalema? Pýta sa preto, že poznal ich zmýšľanie a tak im hneď odpovedá. Nie hovorím vám, a v zápäti dodáva, ale ak nebudete robiť pokánie, všetci zahyniete podobne. Ježiš netvrdil, že tí tragicky zosnulí boli bez hriechu. Jeho odpoveď znamená niečo v tom zmysle, že všetci máme svoje hriechy, za ktoré by sme mali niesť zodpovednosť. Ale nie je našou úlohou súdiť, kto má ako trpieť za svoje previnenia. Každý sa má starať o svoje, konať za ne pokánie a prosiť Boha o odpustenie. Napríklad, bol som v manželstve neverný, neverná? Ako celoživotné pokánie príjmem to, že sa nebudem vracať k starým hriechom manžela, manželky. Mám za sebou etapu života, v ktorej som nerešpektoval majetok druhých. Už nikdy v živote o nikom nepoviem, že je zlodej, aj keby to mal vyrité na čele. Prestaňme ukazovať na chyby druhých a určovať tresty. Nepoznáme všetky okolnosti a sme zaujatí. Zaujatí vlastnou dokonalosťou. Pozerajme na vlastné chyby a konajme pokánie, lebo inak dopadneme ako tí 18, čo na nich spadla väža v Siloe.